takisto mám skúsenosti s týmito klientami, ktorí skončili v pôvodnej práci, buď proste ich prepustili, alebo išli na marotku, aby získali čas a mohli sa venovať rozvoju buď toho, čo chcú pracovať, alebo predovšetkým očistili sami seba natoľko a oddychli si, aby dokázali vo svojom živote zrealizovať niečo nové, aby získali novú perspektívu náhľadu. A veľakrát presne sú zaseknutí, ako hovoríš, že cítia, že z toho starého miesta ich to už vypudilo, ale to nové sa ešte neukázalo. Alebo keď sa aj ukázalo, tak stojí za tým veľa otáznikov. Ako to urobiť, čo urobiť, koľko do toho investovať, ako to správne načasovať, aby sa mohli ďalej posunúť. A čím je viac tých otáznikov v hlave, tak tým viac je ten človek zaseknutý, alebo teda stojí v tom bode a je zavalený týmto množstvom racionálnych a niekedy aj iracionálnych podnetov a nevie sa proste pohnúť ďalej.